Zdravím vás, volám sa Jakub Igas a som fyzioterapeut. V dnešnom videu si ukážeme 4 varianty trakcie driekovej chrbtice. Prvý spôsob je trakcia o stôl. Prejdite si ku stolu, dlane si dajte úplne na jeho kraj a nohy si opríte na úrovni pánvy alebo pod pánvou o tento stôl. Teraz sa musíte úplne uvoľniť, chodidlá sú položené na zemi a držíte sa len na rukách. Druhá varianta je na rebrine alebo na hrazde. Jednoducho sa chytíte na vrch, kolená sú pokrčené a položené na zemi takto v pravom uhle a taktiež úplne sa uvoľnite a držte sa len na rukách. Tretia varianta trakcie je na feed lopte alebo na vankúšoch. Pri nízkej lopte sa dajte na lakte a zase snažte sa úplne uvoľniť a rukami keby sa naťahovať do diaľky, tak aby sa chrbtica uvoľnila. Ukážeme si ešte jednu bonusovú variantu trakcie. Kolená si pokrčte, pánva je položená na zemi, dlaňami sa zapriete buď sem do dlane, alebo priamo na stehna. Hlava je rovno, spravíte nádych a s výdychom zatlačíte do nôh. S tým, že zase spodná polovica tela je úplne uvoľnená a len s výdychom zatlačíte a pociťujete, ako sa uvoľňuje drieková chrbtica, ako ju naťahujete.